Pohľad na realitný trh, jeho trendy a vývoj počas leta. To je téma, ktorej sa budem venovať s odborníkom na reality Filipom Žoldákom zo spoločnosti Harris. Vítajte u nás. Dobrý deň. Máme pred sebou leto, ono sa to zdá, že je to taká uhorková sezóna, všetci odchádzajú na dovolenky. Je to vhodný čas na to, aby sme riešili bytovú otázku? Ja myslím si, že neexistuje zlý čas na to, aby ste riešili svoju bytovú otázku. Lebo jednoducho, keď potrebujete bývať, tak jednoducho sa to neoplatí odkladať. Takže keď začneme hodnotiť realitný trh v prvej polovici roku 2025, čo sa deje s cenami a s dopytom? Ja sa vrátim trošku do roku 2022, kedy vlastne sme zaznamenali zvýšené úrokové sadzby a vtedy začali ceny klesať, ale oni klesli na nejakú úroveň, z ktorej v roku 2023, v októbri v roku 2023 začali stúpať, práve preto, že už boli najnižšie vôbec. Od toho momentu zaznamenávame vlastne rast cien až doteraz a môžeme povedať, že dnes sú ceny nehnuteľností na bývanie najvyššie vôbec v histórii realitného trhu. To znamená, že asi si môžeme ten trh rozdeliť na primárny, sekundárny, teda novostavby versus byty, ktoré už majú niečo za sebou. Ten sekundárny trh s tými staršími bytmi, koľko už musí mať ten byt alebo tá nehnuteľnosť rokov, aby už to bol starší byt? Tak my vlastne v rámci sekundárneho trhu ako starší byt, respektíve ako novostavbu sa uvádza všetko, čo bolo postavené po roku 1990. Všetko ostatné je považované za staršie byty. Pred 1990 áno. Sú starší byty. Takže zhruba tých 25 rokov, áno? 25-35 rokov, áno. Dobre, a teda aký je vývoj na tom sekundárnom trhu? Tak tam momentálne vidíme, že tie najnižšie ceny z minulého roka, ešte aj vlastne aj z tohto roka, motivovali ľudí k nákupu, čo vlastne spôsobilo aktuálny rast cien na jeho maximálne hodnoty. To znamená, dneska v prepočte na meter štvorcový sa cena bytu pohybuje niekde na úrovni okolo 4 000 eur. 4 000 eur meter štvorcový cena bytu. Áno, v Bratislave. A teda je nejaká príležitosť pre ľudí, ktorí predávajú starší byt, alebo naopak mali by podľa vás, ak chcú robiť nejaké zmeny, predať? Je teraz dobrá cena, vhodná situácia a ktoré sa predávajú najrýchlejšie a ktoré najťažšie? Momentálnu situáciu my vnímame ako ideálnu na predaj staršieho bytu a respektíve na predaj staršieho bytu a výmenu za novostavbu, pretože dnes ľudia dokážu pri minimálnej ponuke a maximálnych cenách predať veľmi výhodne a s minimálnym dofinancovaním alebo s primeraným dofinancovaním kúpiť a upgradeovať nový byt v novom projekte. Každý z nás sa snaží investovať, zhodnotiť nejak tie prostriedky. To znamená, že sú ľudia, ktorí keď si kúpili takýto starší byt, povedzme, ja neviem, pred 10 rokmi, tak v priebehu tých 10 rokov sa im cena toho bytu zhodnotila a vlastne urobili dobrú investíciu, ktorú môžu dnes hodnotiť predajom a ísť do nového bytu alebo do novostavby? Áno, to platí všeobecne, že nákup nehnuteľnosti sa neoplatí odkladať. Treba kúpiť nehnuteľnosť a potom čakať. Tí, čo kúpili pred 10 a 15 rokmi, tak v princípe ich nehnuteľnosť má dneska dvojnásobnú hodnotu a väčšiu časť hypotéky majú naozaj splatenú. To znamená, že je pre nich naozaj ideálny čas, ako kúpiť novostavbu s tým, že vlastne väčšinu tej ceny zaplatia z predaja starého bytu. Mnohí kupujú byty investičné a čakajú, že ich potom prenajmú, budú robiť presne to, čo ste asi povedali, takéto vyčkávanie a potichu čakať, ako sa im to zhodnocuje. Aká je vôbec cena alebo tá situácia v rámci prenajmov? Momentálne, ak sa na to pozrieme z hľadiska tých nájomcov, tak vlastne nájomcovia dneska preferujú opäť nájom v nových bytoch alebo v nových projektoch. Sú ochotní si za nie aj priplatiť. To znamená, že ak to porovnáme s nejakým starším bytom v paneláku a byt, dajme tomu niekde v novostavbe v downtowne, tak v novom projekte v downtowne, napríklad v Metropolise, ak môžem povedať, kde prenajímame byty taktiež, tak sa tam dá vypýtať až dvojnásobné nájomné v porovnaní s týmto starším bytom. A sú ochotní ľudia to nájomné zaplatiť? Áno, úplne preferujú napríklad lokality, preferujú zariadenie, preferujú komfort toho bývania a tým pádom sú ochotní si priplatiť. Napríklad za jednoizbový alebo dvojizbový byt v takejto novostavbe sa dá vypýtať nájomné porovnateľné s troj- alebo štvorizbovým bytom na sídlisku alebo v okrajovej časti. Toto sú ale veľmi zaujímavé veci, o ktorých hovoríme. Na jednej strane hovoríme, že je ideálny čas predať starú nehnuteľnosť. Samozrejme, na to potrebujeme niekoho, kto to kúpi. Je ideálny čas investovať do novostavby, pritom hovoríme, že sú tam takí, ktorí to sú ochotní si prenajať. Takže troška nás orientujte vlastne v rámci toho trhu, čo sa skutočne oplatí a že potrebujeme asi aj niekoho, kto nám tú staršiu stavbu kúpi. Áno, dnes vidíme, že z hľadiska možných budúcich nákladov,
ktoré sú spojené s bývaním, sa určite oplatí predať starší byt, ktorý je, dajme tomu, pred rekonštrukciou, kde sú náklady vyššie ako v novostavbe. A napríklad, keď sa bavíme o starom meste, tam tie náklady môžu byť až dvojnásobné. A kúpiť tým pádom novostavbu v danej lokalite alebo v lepšej lokalite. Dneska vidíme, že až 50% transakcií, ktoré my realizujeme, sa vlastne dejú na tejto báze, že predávajú ľudia staršie byty a naozaj s nastavením dofinancovania nakupujú alebo obstarávajú byty v nových projektoch. To znamená, starší byt bol dobrá investícia, ale treba sa ho asi čím skôr zbaviť, alebo teda predtým, ako bude treba robiť nejakú investíciu do údržby a vonkajšieho plášťa, po prípade nejakých vnútorných infraštruktúr. Áno, ak takéto náklady naozaj ten projekt alebo tú budovu čakajú, tak tie náklady sa budú naozaj zvyšovať. No, vy ste spomenuli, že vo svojej kancelárii exkluzívne predávate byty v projekte Metropolis od developer Mint Investments. V čom je tento projekt výnimočný? Tak on má viacero veľkých výhod oproti všetkým ostatným projektom v Bratislave. A keď spomeniem lokalitu, štandard prevedenia, technológie alebo parkovanie, tak naozaj sú to tie náklady, o ktorých hovoríme. To znamená, tie náklady spojené s tým bývaním v nadväznosti na to, že sú tam technológie, ktoré sú moderné a udržateľné, tak budú naozaj veľmi konkurenčné v porovnaní s ostatnými projektami alebo so starými bytmi. Keby sme to teraz tak široka povedali vo všeobecnosti, kto sú takí typickí klienti Metropolisu? Tak vďaka tomu, že skladba bytov v Metropolise je pomerne rôznorodá, to znamená, sú tam aj malé byty, 1,5 izbové, až cez štandardné dvojizbové, trojizbové byty, až po 4-5 izbové byty s terasami, tak vlastne aj tá skladba tých obyvateľov je rôznorodá. To znamená, bývajú tam aj mladí ľudia si tam aj prenajímajú byty, nakupovali tam aj investori, ale za posledné 2-4 roky zaznamenávame hlavne záujem pre trvalé bývanie, a to znamená nákup pre vlastnú potrebu. No a keď sa pozrieme zase z takého praktického hľadiska, na to my sme ten rozhovor začínali, že predsa len ideme do dovolenkovej sezóny, že či je teraz vhodný čas na výmenu starého za nový. Je to náročné urobiť takúto výmenu? Vysťahovať sa, kúpiť, predať? Koľko nás to bude stať času, energie, peňazí, prostriedkov? Tak viem si presne predstaviť, že to môže byť pre nejakého predavateľa odradzujúci faktor. Áno. Práve preto tú službu ponúkame my pod jednou strechou. To znamená, máme oddelenie, ktoré sa zaoberá predajom starších bytov a takisto máme oddelenie novostavieb, ktoré sa zaoberá predajom vlastne Metropolisu. To znamená, vieme zastrešiť pod jednou strechou aj predaj starého bytu, aj výber vhodného nového bytu. Ak by ste mali dnes poradiť niekomu, kto býva povedzme v 15-ročnom byte, zvažuje zmenu, je teda leto správny čas? Určite leto 2025? Určite áno, neoplatí sa s tým čakať, s tým, že predpokladáme, že v septembri môže ponuka narásť, tak je výborný čas na to, ako ten byt pripraviť, naceniť a pripraviť vlastne do ponuky, aby sa predal čo najrýchlejšie za čo najvýhodnejších podmienok. A aký je ten najosvedčenejší postup? Inzerovať, osloviť makléra, ktorý má možno nejaké portfólio investorov alebo kupujúcich, alebo čo máme urobiť preto? Ten správny proces začína tým, že sa ten starší byt správne nacení, obhliadne a pripraví sa na ten predaj. Následne by to malo pokračovať vhodným výberom nového bytu, potom nastavením dofinancovania, ak je nejaké potrebné. A samozrejme veľmi dôležité je zabezpečiť, aby celý ten proces bol nastavený tak, aby to prebehlo bezpečne a hladko. Povedal odborník na reality Filip Žoldák zo spoločnosti Harris. Ďakujem za rozhovor. Dovidenia. Ďakujem aj ja. Dovidenia.